my sem nechodíme pretekať, my si tu chodíme užiť. To je skôr o nejakom vybláznení sa, o super nálade, o tímovosti a o zážitku. Bežci sú taká dobrá komunita, podľa mňa. Že naozaj človek, ktorý vidí, že beží bežec, ktorého nepozná, potrebuje mu podať pohár vody alebo fľašu vody a bez problémov. Tá súdržnosť je tu. Človek sa môže zbehať hocikam na hradu, ale 12 ľudí sa spojiť, aby to zvládlo za tých 36 hodín, 30, tak to je niečo. Je to pre nás tradícia, je to najkrajší beh a si to užívame. Takto sa potíme pri tréningu. Je to asi aj iný zážitok podľa mňa. Ľudia väčšinou nebehávajú v takejto tme. Človek sa tak uzavrie do toho viditeľného kruhu a beží si svoje. Je to niečo ako spôsob team buildingu, kedy sa viac ľudia spoznajú spolu, keď sedíte celé 2 dni jednu noc v aute. Jednoducho je to zážitok, ktorý sa nevyrovná nejakým pretekom jednorázovým, ktoré sú možno na 10 km, na pol maratón. Toto je naozaj akcia na 3 dni od piatku do nedele a zážitky ostanú na celý život. Sa bežalo fantasticky, teraz cez deň to bola pec. Težký závod, ťažké počasí, tie dlhatanské roviny, 35 stupních, to je peklo teda. Čakáme ich na tratiach, oblívame ich vodou a dávame im tú vodu, takže to je asi to jediné, čo im môžeme.